do muzea príde Maroš? Nie, školský výlet a teraz ten sprievodca v tom múzeu hovorí, tak, táto mumia má 5016 rokov. Ujo, ako to viete tak presne? Ako? Keď som pred 16 rokmi nastúpil na toto miesto, mi povedali, že mumia má 5000 rokov. Logicky. Takto. Takto mi to napadlo. 5016. To je veľká vec. Takže takto. 5016? Oktobri bude mať. Oktobri bude mať 17. Oktobri bude mať 17.